Чао. Чао. Ну, йдемо? Йдемо. Як було школки? А, добре, це. Приєдно зможемо? Ні, можна. Nachádzame sa tu v Juskovej Voli, kde sme sa s Monikou spoznali. Ja som bola pozvaná na animatorskú školu. Bol to kreatívny odbor. A ja som tam predvádzala a učila divadlo. Po nejakom čase som Viktóriu pozvala na letné stretnutia mládeže, kde som bola vedúcou a tam sme mohli začať formovať a budovať naše priateľstvo, ktoré sa upevňovalo a zväčšovalo. A vďaka Viktórii som sa vlastne dostala aj do svojej terajšej práce alebo do svojej pastorácie, lepšie povedané. A pôsobím v grécko-katolíckom pastoračnom centre v Čičave, kde sa venujeme Rómom, ja konkrétne deťom hlavne. A vlastne vďaka nej ma oslovili ocko, či tam nechcem pracovať. A som veľmi ráda, že Boh to takto urobil. Voči Viktórii na moje prekvapenie som nemala žiadny predsudok. Skôr v svojom živote som zažívala, že som mala predsudky voči iným Rómom alebo voči iným ľuďom, ktorých som stretávala vo svojom živote, v svojom okolí, či už od detstva alebo počas celého môjho života. Ale keď som spoznala Viktóriu, neviem, bola to taká láska na prvý pohľad, by som povedala, kedy naozaj som nemala problém proste prísť za ňou, objať ju, zoznámiť sa, porozprávať sa, ísť k ním na obed, alebo naozaj zažívala som takú slobodu pri nej, čo je úplne úžasné, pretože možno aj cez náš vzťah alebo naše priateľstvo, ktoré postupne vznikalo, Boh mi chcel ukázať, že to je reálne, že to je možné priateliť sa s Rómom alebo proste budovať ten vzťah bez akýchkoľvek nejakých predsudkov alebo odmietania jedna druhu. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Ja som voči Monike nemala žiadne predsudky, pretože už od malička ma rodičia viedli k tomu, že proste nie som nejako rozdielná od iných, pretože som bola vždy jedna Rómka v triede, v škole, takže nemala som s tým problém sa adaptovať medzi ne Rómov. Tak vôbec nemám nejaké predsudky voči Monike. Práve naopak, vážim si toto priateľstvo a aj mi cťou, že môžem mať takúto priateľku, ako je ona. Ja si na Monike veľmi vážim, že je obetavá a že vždy, keď proste cítim, že som sama alebo že nemám pri sebe nikoho, tak vždy ona sa mi ozve alebo mi napíše a mi ukáže, že ma potrebuje k životu, že som pre ňu potrebná. To si na nej veľmi vážim. Aj to, že proste má rada deti, je obetavá a dáva sa proste celá. Ja si na Viktórii veľmi vážim to, že má srdce, ktoré je ochotné prijať človeka takého, aký je. A aspoň ja to takto vnímam v našom vzťahu, že aj napriek chybám, ktoré mám ja, alebo ktoré ja na sebe vidím, tak Viktória má rada. A to naozaj sa mi veľmi na ne páči. A páči sa mi aj to, aká dokáže byť zabavná, aká bezprostredná, alebo
a taká odviazaná dokáže byť a vieme sa spolu smiať a zabaviť sa. Častokrát vo svojom živote zažívam, keď som v majoritnej spoločnosti a priznám sa, že pracujem s Romami alebo v pastoračnom centre pre Romov či Čave a s takým odmietaním alebo s takým postojom, že a čo tam robíš, naplňa ťa táto práca, alebo však z nich aj tak nikdy nič nebude. A vtedy sa tak nadýchnem a nechápem. Pretože tiež som mala takýto postoj alebo takéto myšlienky vo svojom živote, ale keď som začala žiť s tými ľuďmi a teraz mám proste kolegov Rómov, priateľov Rómov, deti, ktorým sa venujem, sú to rómske deti a môj život vôbec nie je smutnejší alebo menej hodnotný a môžem rozvíjať aj svoje schopnosti, svoje talenty v tejto svojej práci. A preto naozaj, čo môžem povedať, je život, ktorý teraz vediem, čiže život s Romami, ktorý teraz vlastne mám, je pre mňa veľkým obohatením. Ja by som tak chcela pozvúdiť nás Romov, aby sme naozaj sa snažili spoznať seba sami, kto sme, s vierou a odhodlaním sa postavte vpred.